Ahojte, tak super stále stojí, ešte stále je mŕtvý, možno ho oživíme, možno nie. S čím sme sa najviac teraz trápili je vylisovanie vložiek. Posledná vložka už je vonku, zase si môžete všimnúť nejaké diery až na zem, je tam riadny neporiadok. No, bolo to veľké trápenie vylisovať, mal som iné predstavy, že to bude jednoduchšie. Nakoniec tu mám takýto prípravok zrobený, zalitová tyč, dole podobné teleso, len akurát na veľkosť vložky. A vlastne sťahovaním sa to vylisuje. No, s kľúčmi to nejde, musel som to robiť s hasákom, ale už je to všetko vonku, takže sme pripravení na čistenie a skladanie. Ahojte, dnes začína radosnejšia časť, aj keď už je dosť po termíne, kedy som to chcel mať hotové. Zase budeme stresovať na jar, či všetko stihneme. No, dneska začínam skladať motor dokopy. Už dve vložky máme dnu. Teraz ideme dávať ďalšie dve. No, vložka vyzerá nejako takto, aby ste videli. Tu sú také dve tesniace gumičky, tie sa vlastne musia zatlačiť sem, dole. Treba na to trošku tlaku, ručne na to silu nemám, nemá sa potom klepať ani nič, takže som to myslel tak, že hlava, vlastne položím hlavu a jemne zatiahnem, aby to vlastne zišlo pekne dole. Čiže idem zamontovať tieto dve vložky a potom pokračujeme v kompletizácii tohto motora.